Sponzorom tohto podcastu je fanzone.sk, e-shop s fan predmetmi pre pravých fanúšikov. Toto je Rádio Paráda. Naživo. Po mesiaci opäť vítam prezidenta klubu HC19 Humenné. Prijal naše pozvanie, aby nám aktualizoval situáciu v klube, ako to vyzerá s prípravami na novú sezónu a zodpovedal na otázky fanúšikov. Pán Žiniak, vítajte u nás v rádiu. Dobrý deň. Začal by som tým, čo je také najaktuálnejšie, a to je tá celá infraštruktúra, to, čo sa musí zabezpečiť na to, aby sezóna bola v plnom prúde a aby to išlo tak, ako má. Tak povedzte, ako to aktuálne vyzerá s tým všetkým, čo treba zabezpečiť. Tak ešte prípravy prebiehajú, ešte dnes sme na konci, v stredu, štvrtok montujeme videorozhodcu. V podstate tam to trošku dlhšie trvalo, lebo tie prípravy na verejné obstarávanie boli dlhšie, taktiež verejné obstarávanie niečo trvá, ale už sme na konci, takže stredu, štvrtok už je fyzická realizácia na zimnom štadióne. Turnikety máme namontované zatiaľ 4, majú prísť ďalšie 2 turnikety, ale tie v priebehu asi už až septembra predpokladáme, ale sú 4, sú už plne funkčné, sú už vyskúšané, takže všetko nám funguje, čo sa tohto týka. Dnes by sme mali mať nejaké školenie ešte z ticket portálu o predaji lístkov, takže ten systém by mal byť opäť do piatku pripravený do piatkového zápasu. Čo sa týka možno, neviem, či kocku budeme rozoberať neskôr, alebo povedať teraz, lebo tam bola nejaká otázka k tomu. Jasné, všimol som si tú otázku, ja kľudne poďme spomenúť aj to, ako to vyzerá s kockou. Je to momentálne stav taký, že my pracujeme na statickom posudku, pretože k tomu, aby sme zavesili nejakú kocku, potrebujeme statický posudok, či strecha udrží vôbec, lebo kocka bude mať od 2 tón vyššie. Čiže teraz prebieha komunikácia so statikom, aby sme mali statický posudok. A niekedy v týchto dňoch má byť zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja, kde by nám mali pre mesto Humenné schváliť dotáciu 150 000, kde následne mesto by malo pristúpiť k obstarávaniu tej kocky. Tá cesta k tej kocke je ešte niekoľkomesačná, to treba povedať hneď na začiatku, aby si ľudia nemysleli, že za 2 týždne bude visieť. V podstate, kým to prejde zastupiteľstvom, podpis uznesenia, k tomu ešte musí byť nejaká dokumentácia, technická špecifikácia, že čo vlastne ideme obstarávať, potom pôjde verejné obstarávanie a potom pôjde samotná realizácia, tam bude obrovská konštrukcia, takže to není samotné len tie LED panely, ktoré sa vyskladajú, ale pod tým je konštrukcia a tá bude typizovaná pre náš štadión. Čiže to bude niekoľkomesačná ešte cesta, ale hneď môžem fanúšikom možno, že povedať, potešiť, ale zase nechcem, aby tu brali informáciu ako už úplne hotovú vec. My robíme všetko preto, aby sme prvý zápas, ktorý je 17.9. so Slovanom doma, to je nedeľa, výborný dátum, aj hovorím, aj to, že je nedeľa, je výborné, tak robíme na tom, aby sme mali minimálne obrazovku 5x3 metrov, mala by byť tam, kde momentálne časomiera a tá obrazovka by mala byť zapožičaná v podstate od spoločnosti Antik. Zatiaľ by to malo byť asi takže zdarma, môžem povedať. Že komunikujeme úzko s firmou Antik, ktorá sa k nám, k celkovému hokeju a štadiónu postavila veľmi pozitívne. Komunikujem s majiteľom Antiku a naozaj veľmi pozitívny prístup k nášmu hokeju aj celkovo k tomu štadiónu. Takže robíme všetko preto. Môže sa stať, že tá obrazovka bude nie na prvý zápas, lebo je na ceste zďaleka, ale dúfame, že stihneme už ten prvý zápas. Len chcem hneď zároveň fanúšikov poprosiť, ak by to nebol prvý zápas, možno to bude druhý, možno tretí, ale robíme naozaj na tom, aby to bolo už prvý, aby sme začali tak, jak sa má, s obrazovkou, budeme vešať vlajky, čiže ten prvý zápas bude tak, budeme vešať vlajky víťaz Slovenskej ligy, víťaz Slovenského pohára, niekoho tam zavoláme na hodine boli určite, takže ten prvý zápas by mal byť taký trošku také, že show. Tak ja možno len podotknem a pripomeniem, je to dátum 17.9., 17. september, nedeľu, doma privítame Slovan, veľmi atraktívny super, dovolím si tvrdiť asi najatraktívnejší v rámci celej ligy. A ja sa posmejem teraz, lebo mal som pripravené nejaké otázky na vás. Hneď pri prvej otázke, ktorú som položil, mám zodpovedané ďalšie 3. A to je dobré. Mám veľmi rád rozhovory s vami, práve vďaka tomu, že informácie idú samé a veľmi rýchlo. Možno len naviažem na spoločnosť Antik. Minule sme spomínali, že mala dodať aj aplikáciu pre klub. Možno keď máme k tomu nejakú informáciu ešte, že by sme to spomenuli. No to stále platí a ja neviem k tej aplikácii viac povedať, len toľko, že ju má HC Košice, klub HC Košice, malo by to byť obdoba tejto aplikácie. A mala by byť, no zatiaľ sme nejak, neviem, možno, že už Antik pokročil, ale ja nemám informáciu, takže ja budem s nimi komunikovať asi budúci týždeň a
verím tomu, že to tiež do začiatku stihneme, ale čo som mal možnosť vidieť na telefóne, mi ju z Antiku ukazovali, tak tam je zápas, ktorý bol, ktorý nás čaká, štatistiky sú tam nejaké hráči, kto nastupuje, celkom taká jednoduchá aplikácia, dokonca dal sa tam kúpať lístok, ktorý už potom máte v telefóne QR kód v tej aplikácii a už vás pustí ten turniket, čiže zaujímavá aplikácia, verím, že to stihneme a budeme ju mať aj my. Tak budeme radi, bude to určite s pestrením toho všetkého, čo nás čaká v rámci novej sezóny. Poďme teraz troška ďalej. Jedna z otázok, ktorá často zaznievala v komentároch a ľudí veľmi zaujíma, je práve tá cena pernamentiek a samotných lístkov, ako to celé bude nastavené. Tak poďme povedať aj k tomu niečo. Vysvetlím, práve preto aj je dobré, že sme tu v rádiu, že to sa dá vysvetliť takto, lebo na tom Facebooku, cez ktorý hlavne my komunikujeme, nie všetky informácie sa dajú vysvetliť zrozumiteľne, každý si to vysvetlí nejak po svojom. Čiže zase k tým pernamentkám. Pernamentka bude v hodnote 180 eur. To už sme dokonca tam aj čítali na Facebooku, ľudia už aj majú presné číslo. Čiže áno, bude stať 180 eur, bude samozrejme už čipovaná na miesto. Permanentky počítame predávať začiatkom septembra, čiže po týchto prípravných zápasoch, ktoré sú teraz. Permanentky by mali dojsť tento týždeň. Zase musím spomenúť spoločnosť Antik, ktorá nám ich dodáva sponzorsky. Čiže všetky permanentky, ktoré my sme si v podstate objednali, počty, my sme dodali iba grafiku do Antiku, Antik nám ich nechal vyrobiť a tento týždeň by nám mali dojsť, čiže my ich fyzicky ešte aj nemáme. Hej. No keď nám dojdú tento týždeň, takže počkáme si tie prípravné zápasy a po nich by sme spustili normálne už predaj. Znamená jeden deň alebo viac dní, napíšeme na Facebook, odkedy dokedy sa predáva pernamentka, bude to opäť na hlavnom vstupe, tam bude pokladňa, môžu ľudia prísť, tam bude sedieť človek, ktorý im to načipuje, zaplatia, idú preč na celú sezónu, na základnú časť budú mať pernamentku na svoje miesto. Čiže to je k pernamentke. A čo sa týka tých samotných lístkov? Čo sa týka lístkov vstupného, tak na pripravené zápasy sme dali cenu 4 €. To je tak, že polovička z sezónnych lístkov. No a čo sa týka lístkov na sezónu, takže riadne vstupné bude 8 €. Teraz ideme do 120 cm, budú deti zdarma, to zase vysvetlím. Bude pri hlavnom vstupe budú 2 turnikety a vedľa hlavného turniketu bude normálne taká bránka 120 cm, cez ktoré to dieťa prejde. Keď prejde, je zdarma, keď neprejde, nemá 120 cm, musí mať. Opäť robíme to tak ako po vzore niektorých klubov bez nároku na miesto. My vychádzame z toho, že to dieťa, ktoré je zdarma, do tých 120 cm vychádza mi to 4-5 rokov. To dieťa samozrejme môže sedieť rodičovi na rukách. Čo sa týka prípravných zápasoch, ešte premostím. Tam sme to tiež dali do tých 120 cm, aby sme si to nejakým spôsobom vyskúšali, ale samozrejme, že ten prípravný zápas vypredaný nebude, takže to dieťa si normálne sadne. Aj počas sezóny, keď človek uvidí, že je voľné sedadlo, tak to dieťa si sadne, nikto ho nevyženie, nikto to nebude kontrolovať. Akurát hovorím, v prípade, že bude vypredané, napríklad na Slovan môže byť, tak vtedy si potrebujeme my uvoľniť tie miesta, aby to dieťa 4-5 ročne sedelo rodičovi na kolenách. Celkom to má logiku podľa nás. Nesmú sa na nás akože fanúšikovia nejak hnevať, my potrebujeme zarábať. My potrebujeme zarábať zo vstupného na to, aby sme vyplatili celý ten kolotoč. My naozaj máme obrovské teraz náklady na vyplaty a celkovo ubytovanie, strava, doprava, hokejky, tovar, materiál. To už je to v iných číslach, než to bolo doteraz. Čiže pobavíme sa aj o tom za chvíľku, ale... Len to hovorím, že aby sa nás ľudia hneď nehnevali od začiatku, jednoducho my potrebujeme predávať, to je teraz alfa omega. Čiže 120 cm zdarma, bez nároku na miesto. Od 120 do 15 rokov deti, plus dôchodcovia nad 65 rokov a ZTP 6 € bude vstupné, čiže bude tam zľavnené vstupné. A imobilný znamená ľudia, ktorí sú na vozíku s doprovodom jednej osoby zdarma. Čiže človek na vozíku plus jedna osoba ako doprovod budú mať vstup zdarma, s tým, že niekde miesto im tam nájdeme za plexisklom. To už my si potom nejaké to miesto určíme na to. Tie zľavnené vstupy sa budú predávať nie cez Ticket Portal. Ticket Portal bude predávať len lístky 8 €. A tam tá logika zase je o tom, že ľudia by si možno, že mohli nakúpiť zľavnené a neviem aké a my už potom neskontrolujeme pri tom turniket. Ten turniket nerozlišuje, či je to zľavnený lístok a SBS tam nemá povinnosť kontrolovať lístky, že či si kúpil ako zľavnený a či má 65 rokov, ale má do 15. Čiže tieto lístky zľavnené s preukázaním ZTP preukazu a s tým, že má na 65 rokov, budeme predávať len pri pokladni na zimnom štadióne.
nejaký deň pred zápasom, vždy určíme jeden deň pred zápasom, pred lístkov, alebo tesne pred zápasom asi hodinu otvoríme pokladne, hodinu, možno 2 uvidíme podľa toho, aký bude záujem a tam sa budú tie zľavnené lístky kupovať. Znamená, aj keď niekto bude mať dieťa do 120 cm, on si môže kúpiť lístky cez ticket portál, ale mal by cez hlavný vchod, aby to dieťa, lebo len tam pri hlavnom vchode, pri hlavnom vstupe, pri našej pokladni bude tá rampa na 120 cm, čiže on prejde normálne cez turniket, lístok si už nebude kúpať, lebo má cez ticket portál, ale dieťa prejde cez tú rampu, je zdarma. Takže snažíme sa to čo najviac aj zjednodušiť. Ja som rozmýšľal dokonca, my sme ako klub rozmýšľali nejaké rodinné vstupy robiť, že otec, mama plus nejaké dieťa, nejaké zľavnené vstupné, ale potom sme od toho upustili, lebo tam by sme sa zamotali pri pokladniach, asi by sa hromadili rády. Čiže my to potrebujeme to čo najviac zjednodušiť, ten systém, aby sa nám, nezahlcovali tie pokladne, rády, aby sa nám netvorili, aby to išlo rýchlo, a aby to bolo aj pre ľudí jednoduché a pre nás, aby to malo aj zmysel, že by sme naozaj zarobili zo vstupného čo najviac, aby sme celý ten kolotoč mali z čoho platiť. A myslím, že do budúcna není problém sa baviť aj už o ďalších zľavách. No tak to je ďalšia vec, ktorú by som možno, že fanúšikov poprosil, že aj keď budú prípravné zápasy a takisto keď budú zápasy už ostré, keď začne sezóna, kľudne nám môžu písať či mail alebo na ten Facebook nejaké pripomienky, my to všetko čítame, budeme vyhodnocovať, učíme sa za pochodu, pre nás je to tiež niečo nové, tá Extraliga, nerobili sme to, niekedy sme tu nemali, môže sa stať, že bude nejaká chyba, môže sa stať, že niečo nebude funkčné, učíme sa proste, ale základ je, že sa chceme učiť a že chceme to pre fanúšika dať to čo najviac pre ňoho, chceme, aby tá spätná väzba tam bola cítiť aj od nás, aj od fanúšikov, ale aj od nás. Čiže my naozaj všetko, čo píšu, my čítame, vyhodnocujeme, sadneme si k tomu, chceme to takto nejak robiť. Ja možno by som len podotkol, že toho času je veľmi málo a tá zmena z prvej ligy na Extraligu je veľká, jednak čo sa týka hráčskeho kadra, zabezpečenia pre hráčov, taktiež z celej infraštruktúry tých množstva zmen. Času bolo veľmi málo. Asi potrebujeme trpezlivosť od všetkých fanúšikov a pochopenie, že nie je to jednoduché a potrebujeme len ten čas. A my sa nebraníme tomu, že keď nám niečo napíše, že bolo zlé, tak my to opravíme, však nikto z múdry z neba nespadol, čiže aj my si uvedomujeme, že nie všetko môže mať hneď nejakú logiku pre každého. My to robíme tak, aby to nejakú logiku malo, keď to nebude mať, opravíme, upravíme, komunikujeme, nemáme s tým žiadny problém. Ešte mi napadá hneď k tomu otázka, čo sa týka fanklubov. Máme tu miesta, máme tu permanentky, ktoré budú na konkrétne miesta a jedna z otázok bola, ja som o tom nevedel, bavili sme sa o tom teraz pred rozhovorom, že chystá sa zmena a premiestnenie fanklubov aj jednak domáceho, aj hostujúceho na iné miesto, tak možno ešte keby ste mohli to vysvetliť. Celá logika vychádza z toho, že miesto, kde je teraz fanklub, je tam 350 sedadiel. Ten fanklub zhruba 40 permanentiek zdarma dávame my ako klub fanklubu. To je tiež taký krok k fanklubu, pretože v niektorých ostatných mestách, neviem či vo všetkých, ale minimálne 3-4, čo ja viem, si fanklub kupuje zľavnené pernamentky, čiže my ideme cestou, dávame im to zdarma, pretože robia nám atmosféru na zápasoch a dokonca robia si výjazdy. Čiže pre nás je to super, že tí chlapci majú nejaký fanklub, ktorý tým žije a ktorý rozboráca celý štadión. Čiže chceme, aby to takto fungovalo aj ďalej, aby to aj takto robili ďalej. Aj si to vážime, tú ich robotu, lebo je to na úkor ich práce a voľného času a podobne. Ale logika vychádza z toho, že v tom sektore, kde sú doteraz, je 350 miest. Vedľa nich si ťažko budú ľudia kupovať sedadlá za 8 €, keď oni napríklad tam celý čas stoja, ľudia neuvidia cez nich, možno im bude vadiť nejaký ten rachot, Takže snažíme sa ich premiestniť niekde, kde by najmenej vadili tým ostatným. V úvodzovkách vadili, lebo oni nám robia atmosféru, my sme s tým OK. Len hovorím, niektorí ľudia môžu sa cítiť nekomfortne, že hneď to vedľa nich búcha celý čas a stoja a nevidím a dal som 8 €. Môžu vznikať hádky. Takže snažíme sa ich presunúť na také miesto, aby čo najmenej vadili akože fanúšikom, ktorí si zakúpili vstupné. A uvidíme, komunikujeme s nimi, takže toto ešte neuzatvárame, tam budeme mať s nimi ešte komunikáciu asi tento týždeň s tým fanklubom, že kde ako by sme to tak zase zrozumiteľne a logicky premiestnili. A teraz si tu načrtli aj samotné výjazdy, tiež je to bola jedna z otázok, ktorá padla v rámci komentárov. Uvažovalo sa už niečo aj v rámci toho? No bavili sme sa a ešte sa asi budeme baviť, ale neviem, uvidíme, jak sa rozbehneme. My budeme mať veľa roboty asi s tým udržať tú Extraligu tu v Humennom.
a neviem, či sa hneď z začiatku budeme aj o výjazdoch baviť, či my sa na tom budeme nejak podieľať. Ten fanklub vo svojej režii asi bude niečo organizovať stále, možno sa niečo prispieje. Toto teraz ani nepotvrdzujem, ani nevyvracam, čiže uvidíme, k tomu sa ešte budeme vyjadrovať. My minimálne prispievame tomu fanklubu, už máme požiadavku na nejaké bubny, blány a takéto veci. Toto klub ako zabezpečí určite, čiže my im ako z našej strany vie pomôcť určite smerom k ním. Tak aj to je predsa istý krok vďačnosti voči ním a za tú atmosféru, ktorú robia. Samozrejme. No a poďme k samotnému kádru. Hráči sú na ľade už 4. týždeň. Ešte predsa tu niektorí hráči chýbajú, ktorí avizovaní boli, jednak Paršín a taktiež Galimov. A bol tam nejaký problém s vízami. Ako to teraz vyzerá? Paršín dnes 11:45 by mal pristať v Budapešti na letisku, takže dnes by sa mal pripojiť k nášmu tímu. Riešime Galimova. Galimov je už iba čaká na potvrdenie cudzinskej polícii zo slovenskej strany. Ako náhle dá cudzinská polícia konzulátu v Moskve zelenú, že sú s ním OK, že s ním nemajú problém, okamžite dostáva víza a ide k nám. My máme ešte, napríklad my sme nepredstavili vôbec Alexandra Chovanova, to je hráč, ktorého sme mali ako centra, ako prvého centra, bol draftovaný v roku 2018, myslím Minnesotou. A mala to byť ďalšia naša posila a tam s ním už asi bude problém, uvidíme, pretože tie víza naozaj to trvá veľmi dlho teraz. A tam je taký proces, nechcem to tu teraz vysvetľovať, ale až dvoj až trojmesačný proces. Čiže keď to začnete trošku neskôr, už to nechytíte a tam s ním bude asi problém, ale nič to nemení na situácii, keď nebude on. Zatiaľ pracujeme na tom, aby tu bol on, my s ním zmluvu máme podpísanú, robíme na tom, aby prišiel, pokiaľ nepríde, že nám to stopne nejak ten proces legislatívny vydávania víz, tak budeme určite riešiť nejakého cudzinca na tú pozíciu. A to by ste mohli tiež vysvetliť, lebo ak mám správne informácie, tak v rámci tímu a jedného zápasu môže nastúpiť 7 legionárov. 7 legionárov, áno. My máme momentálne ešte 2 miesta voľné a tie 2 miesta chceme obsadiť jedným centrom a jedným obrancom. Ale obrancom takým, že chýba nám tam taký akože fakt skúsený obranca, ktorý by vedel hrať presilovky, mohol ich hrať, čiže taký doslova poviem bombarder, čiže niečo také ešte hľadáme. My sme tiež mali komunikáciu z ruskej strany, ale to nám padlo, teraz riešime jedného Kanaďana, ale uvidíme, či aj to nám nepadne, lebo hľadá si priorita je pre neho Kanada, keď mu tam nič nevyjde, tak mal by prísť, ale uvidíme, toto ešte riešime. Máme proste 2 miesta a tie budeme chcieť obsadiť obrancom a centrom. A to sú posledné 2 miesta, ktoré potrebujeme v rámci základnej zostavy nájsť. Áno. Tak tam je treba naozaj povedať, že obrancu Slováka, ako zohnať dobrého obrancu Slováka je obrovský problém, čiže už sa musíme uberať smerom akože zahraničným. Ale vykrieme si, myslím, to miesto nájdeme. Čiže môžem teraz povedať, že na 90% máme kader uzavretý. Na 90%, no. Tak ľudia si museli všimnúť, že máme už pomaly 17 útočníkov, čiže tamto je už určite uzavreté, hovorím, ešte ten center jeden a brankárska dvojica, respektíve trojica bude uzavretá. Momentálne máme 3 brankárov, s tým, že Galimov, keď príde, sú 4, takže mali by sme mať 3. Takže brankársky post bude obsadený, myslím si, že slušne. Obrancu ešte riešime, centra riešime a sme uzavretí. Fakt 90% je už ukončené. Čo sa týka tých mien, aspoň brankárov, viete im povedať, alebo to je na trénerov? To je na trénerov, to ja do toho nezasahujem nejakým spôsobom, čiže tréneri si musia vybrať. Máme trénera brankárov, ktorý je vyslovene na nich a on musí povedať, kto tu bude jednotka, kto dvojka, kto trojka. Takže to je na nich. Tak to by bolo asi k hráčom všetko, aj k týmu. Poďme sa pozrieť na tie ešte ostatné zmeny, ktoré sme síce nespomenuli v rámci infraštruktúry, ale taktiež troška súvisia s Extraligou. V rámci vašej facebookovej stránky bol predstavený maskot, taktiež bol spomínaný fanshop. Ako to vyzerá? No dobre, že ste spomenuli toho maskota, lebo takisto my sme už, ten maskot je objednaný od júna a momentálne je situácia taká, že celý august tá firma, ktorá ho vyrába, zastavila nejaký proces, neviem, nejaký stroj im sa majú poruchu alebo niečo také, takže pracujú na ňom. Poprosil som ich tak, že by tu bol do toho 15. do toho prvého zápasu by tu bol. Zas môže sa stať, že nebude, ale verím tomu, že si ešte s nimi zavoláme a nás uprednostia pred nejakými ostatnými projektmi. Lebo to je nejaká firma, ktorá šije aj do divadiela, do takých tých vecí, tieto kostýmy, ale hovorím, prosil som ich, aby to bolo do 15. Ale to je asi dnešný problém všade, že jednoducho tie termíny sú 8, 10, 12 týždňové. To je neuveriteľné, čo sú za termíny. Neviem, objednávali sme gumu na zimný štadión, lebo tam ten zád, jak je tá časomiera, po ňom bude všetko vykryté gumou. 8 týždňov mi dali termín a prišla, myslím, že až na 11. Čiže to sú neuveriteľné termíny teraz. Nerozumiem skrz čoho, ale OK. Takže
Chceme, aby bol ten maskot už na prvý zápas. Opäť sa môže stať, že nebude, ale veríme, že to stihneme aj s tým menom. Vidím, že tam ľudia hlasujú, že si to celkom akože vzalo. Čož sa teším, že ich to takto zaujíma. Takže verím, že to stihneme. Čo sa týka potom možno fanshopu, my pripravujeme na celom tom pol oblúk od Kauflandu, na celom tom priestore, kde boli šatne, tam pripravujeme bufety na rozlohe 130 m2, čiže tam to bude pre toho fanúšika zase nejaký posun dopredu, pretože tam bude veľa čapovacích zariadení na pivo, veľa čapovacích na kofolu a na nejaké iné. Myslím, že by tam mohla byť klobása, hotdogy a také tie veci, také tie teplé veci na konzum. Hlavne nebude dlhé čakanie. A hlavne sa to rozdelí, takže malo by to ísť rýchlo, malo by to fungovať. Tak veríme, nebude to ešte na prípravné zápasy, lebo dorábame, naozaj tie termíny nás tiež trošku odsunuli, takže nebude to. Ale na sezónu už myslím si, že budeme pripravení. Taktiež ten fanshop nebude pripravený teraz ešte na tie prípravné zápasy. Tie prípravné zápasy bereme, aby sme videli, aby sa nám hráči ukázali, aby proste ľudia už v tých horúčavách trošku sa prišli schladiť na štadión a pozreli si nejaký možno, že dobrý hokej s Košicami a podobne. Bereme to takto. Ale všetko to gros smerujeme na tú hlavnú sezónu od 17.9. Čiže tam ten fanshop by už mal byť prístupnený. Budú sa tam zo začiatku predávať základné veci, šály, čiapky, dresy, podsedaky, nejaké. To, čo je na našej fanshop stránke, fanzone stránke. Ja to spomeniem Fanzone.sk, spoločnosť A4, ktorá jednak je partnerom klubu a zabezpečuje celé pozadie aj fan predmetu, aj oblečenia pre hráčov, aj tak od nich sme si akože nechali tak, to, čo najviac sa predáva, čo myslíme, že má najväčšiu logiku. Deti možno budú chcieť šal, nejaké trička, nejaké dresy, tak toto tam chceme nahustiť, aby sme to tam mali. Opäť uvidíme, v akých počtoch začneme, budeme doplňať, samozrejme my nevieme, čo si ľudia kúpia, my to musíme všetko nakúpiť. Je to také, že tiež trošku ešte zložité, aj natlak na nás, na tie financie, takže zase prosím ľudí o trošku akože strpezlivosti. Verím, že sezóna začne dobre, so všetkým tak, ako má byť. V rámci rozhovoru ste už spomenali, že sa hýbete v úplne iných číslach, ako tomu bolo počas minulých sezón. Tak poďte povedať, že koľkonásobne viac míňame a aký je plánovaný rozpočet? Tak 2,5 až 3 krát viac, ako to bolo v prvej lige. A to je taký skromný rozpočet klubu, musím povedať, že to nie je akože taký rozpočet. Keď som videl čísla za platy, ktoré dávali kluby v tých rozhovoroch na Hokej portále, myslím, to sú čísla, ktoré my nedosiahneme, ale bude to asi viac ako 1 000 000 podľa všetkého. Aj ten rozpočet náš celkovo sa bude niekde k 1 000 000 a 1 000 000 plus by to malo byť. Ale zase hneď druhým dýchom dodávam, že cítime ten záujem aj z tohto miesta sa možno chcem poďakovať aj tým firmám, podnikateľom, lebo nestalo sa nám, aby nám sami ľudia volali, že chcú reklamu. To od 19. robím ten hokej. Od 19. som šéfom toho klubu a vždy sme to museli pracne naháňať, chodiť, pýtať, prosiť. Hej. A teraz je situácia, kedy nám sami volajú, reagujú nám, my sme dali výzvu na Facebook, na to nám zareagovali ľudia. Čiže ako klobúk dole pre tými podnikateľmi aj pre tými firmami v Umenom, že sa k tomu takto postavili. Hej. Cítime od nich aj veľký záujem o permanentky pre zamestnancov, ktoré si nie že len dostanú za reklamu zdarma, ale ešte si chcú aj dokúpiť. Čiže ja si myslím, že na konci dňa, keď fanúšikovia uvidia ľad a dres a prilbu, že proste bude to lepené reklamami s humenskými firmami. Aj ľad bude zaplnený, myslím si, dosť slušne. Dres bude zaplnený. Dres, tak minimálne 4 reklamy už na drese máme teraz. Možno ešte niečo pribudne. Na prilbe budú 2 reklamy z humenských firiem. Takže nechcem teraz tak akože nikoho konkretizovať. My budeme robiť svoju robotu, čo sa smerom k tým firmám týka počas celej sezóny, že my im budeme ďakovať na našom Facebooku. Každý zápas bude daný nejakej tej firme, ktorá sponzorovala v väčších číslach. Čiže my nejaké video s nimi natočíme a budeme to takto chcieť promovať možno. Keď všetko pôjde podľa plánu, budeme ich púšťať na obrazovke, ich reklamy. Čiže len ten proces je ešte taký zdĺhavý. My ešte nevieme, ako to všetko bude fungovať, jak tie reklamy na tej obrazovke môžu byť, nemôžu byť. Toto riešime. Či to potom necháme až na tú kocku. Uvidíme. Toto ešte nemáme, ale každopádne to, čo som chcel povedať, že obrovská vďaka tým firmám, jak sa k tomu postavili a cítime naozaj, že je ten záujem o hokej. A vnímame, že je aj obrovský záujem o pernamentky. Čiže ja vnímam
lebo píšu nám ľudia, či na Facebooku, či na mailu, stále nám píšu, len hovorím, my ten celý proces sme tu budovali, čiže my sme nemali ani ten turniket, ani nevedeli sme, akým spôsobom to budeme čipovať. Teraz permanentky dokonca fyzicky ešte nemáme, prídu. My hneď, ako to bude možné, všetko spúšťame ten predaj, ale celkovo tým som chcel povedať, že cíti tu ten záujem o ten hokej a my sme sami z toho, nie že prekvapení, ale sme radi, tešíme sa z toho a budeme robiť všetko preto, aby sme to udržali a že by sme vyhrávali a nevypadli ten prvý rok, čož si každý myslí, že asi, že to bude iba jeden rok. Čiže my budeme robiť všetko preto, aby to nebolo, ale hovorím aj s pomocou tých firiem, to môže byť zaujímavá sezóna pre nás. Ja len dodám, že veľmi dobre sa to počúva, teším sa spolu s vami. A tak ako sa hovorí, že bez toho mene žije športom, tak teraz môžem povedať, že bez toho mene žije hlavne hokejom. Dúfame a tešíme sa z toho. Nech tá nálada vydrží počas celej sezóny a nech potom aj hráči pridajú víťazstva a všetko, čo treba, aby sme z toho mali radosť. Tak. A tak ako to povedal Filip, Váško s Filipom Vablom, keď tu boli, aby sa bavili hokejom hráči aj taktiež aj fanúšikovia. Tak by to malo byť. Jedno s druhým to k sebe patrí a tak by to malo byť. A hokej celkovo šport má spájať a teraz by som tak chcel, že možno, že v tom humenom, aby ten hokej spájal. To je to, čo ja tvrdím aj na tom štadióne, že proste, aby si ľudia nenadávali. Ja chápem, emócia je, ale však zase tak ten rozhodca urobí rozhodnutie v daný moment, aký urobí, ale zase nemusíme si tam nadávať, nemusíme jemu nadávať, nemusíme kričať a vulgarizmy, však my chceme, aby na ten štadión prišli rodiny s deťmi a chceme sa vyvarovať tomu, aby sme museli zase potom rozmýšľať nejakými sektormi pre deti, aby, viete, chceme, aby proste si fanúšik nášho klubu sadol vedľa fanúšika toho superovho klubu a možno si po zápase spolu dali pivo a skonštatovali, že to bol dobrý hokej. Kto vyhral, ten vyhral. Hokej má spájať, celkovo šport má spájať a nerozdeľovať. Tak. No a poďme ešte na otázky, ktoré nám dali fanúšikovia a sme ich nespomenuli v rámci nášho rozhovoru. Ja len vyberiem niektoré z nich. Niektorí naražali a pýtali si lepšiu informovanosť, tak možno poďme spomenúť kanály, cez ktoré komunikujeme a cez čo si môžu ľudia nájsť informácie o klube a o hráčoch a týme a o všetkom, čo sa deje. Tak u nás je to hlavne ten Instagram a Facebook, to je hlavný komunikačný kanál. Máme aj stránku, ale tá je tak, že tu sme tak trošku dali na bok, lebo zase ten svet žije sociálnymi sieťami, takže Instagram, Facebook, z času na čas rozhovory s vami, ktoré robíme, hej, chodia tu hráči, z času na čas prídem ja. Máme mail, komunikujeme aj mailom, ľudia sa môžu kľudne pýtať, my im odpovieme, ale hovorím hlavne asi ten Facebook a tie sociálne siete. Ja vnímam, že sme začali dobre, teraz trošku taký je útlm, ale to je aj skrz toho, že my všetci máme, viete, svoje zamestnanie, aj kolegyňa, ktorá robí Facebook, ona má svoje zamestnanie, čiže my to tak ako robíme, nechcem že až povedať, že až úplne na kolene, ale no, nie sme až tak úplne profesionálne nastavení ako v niektorých kluboch, že ten stav alebo tá kancelária má tam 5-6 ľudí zamestnaných, ktorí každý má svoje. My to robíme takto, že ja a potom ešte devčina, ktorá má hlavnú pracovnú činnosť inde a potom ďalší človek, ktorý má hlavnú pracovnú činnosť inde. Čiže preto to možno vyzerá tak, jak to vyzerá. Ale keď sa dostaneme do lepších čísel, my tiež sa plánujeme dostať do takej profesionalizácie celého klubu, že zamestnáme si ľudí, ktorí budú na plný úväzok a budú sa venovať jeden reklamám, jeden už iba čisto sociálnym sieťam, ale k tomu musíme my dojsť. My ideme z prvej ligy, nechcem povedať, že nie je poloamatérsky, však tá bola profesionálna, ale robili sme to, jak sme to robili, jak sme to vedeli, najlepšie, jak sme to vedeli, ale už sa dostávame do úplne iného levelu, čiže my sa tam chceme nastaviť, ale k tomu potrebujeme dostať ešte lepšie čísla k sebe. Čiže my potrebujeme začať predávať lístky, naplniť štadión a potom to už bude fungovať, si myslím, aj toto trošku lepšie. Ja možno len dodám, že bolo toto spomenuté, v rámci nášho rádia sa snažíme každý týždeň privítať nejakých hráčov, predstaviť ich, zachytiť alebo pomenovať tú atmosféru, ktorá v týme je, zhodnotiť zápasy. V tomto budeme pokračovať a taktiež, ak máte nejaké tipy, rady, kľudne nám napíšte, či už priamo na Facebookovú stránku HC1 Zomena, alebo aj priamo k nám do rádia. Sme mediálnym partnerom a radi prinesieme také informácie, ktoré vás budú zaujímať. A tak, ako to bolo pomenované, síce to robíme popri mnohých iných aktivitách, ale robíme to stále so srdcom a veľmi radi budeme robiť. A budeme radi prinášať také informácie, ktoré budú veľmi atraktívne a ktoré spríjemnia ten celý zážitok z toho hokeja. Ďalšia otázka, ja viem, že už toto bolo spomenané viackrát, netreba sa k tomu nejak často vrácať, ale jeden z fanúšikov sa pýtal, prečo odišiel Lenďo, Safa, tak ak vieme k tomu niečo povedať, tak môžeme. To zbytočne sa nejak vyjadrovať. Ten tým si skladá tréner a celý realizačný tým, do toho ja veľmi nemám čo rozprávať, akože bavíme sa o tom, ale tréneri vždy musia mať argument, prečo ten áno, prečo ten nie a keď ho dajú na stôl, tak
aj v tomto bola taká istá situácia. Proste tréneri sa rozhodli tak, ako sa rozhodli. To nemá zmysel konkretizovať. Každý si ide svoju hokejovú cestu, momentálne ja im prajem všetko dobre, zažili sme spolu najväčší úspech, ja myslím, že aj Lenďo, aj Safa na toto budú spomínať na celú tú sezónu, myslím si, že je len v dobrom, ale taký hokejový život, jak sa aj chlapci vyjadrili, ktorí tu ostali, prajem im všetko dobré v hokejovom živote a hovorím, nedá sa, aby ostalo celé mužstvo, to každý rozumný musí tomu rozumieť a u Safu možno, že je trošku mínus, možno, že bol ten, že je legionár, hej, tam on keď bol Slovák, my by sme asi nemali na čom váhať, ale tým, že bol legionár, potrebujete obsadiť miesta, ktoré sú na Slovensku nie veľmi dostupné. A to ja hovorím, kvalitný center, kvalitný obranca a brankár. Takže my sme tam museli vykrývať tie cudzinecké pozície, tie legionárske pozície a možno toto bolo také, že mínus u ňa trošku. Ale hovorím, všetko dobré im prajem a hokejový život. A verím, že v rámci tejto sezóny si nájdeme aj nových obľúbencov. Áno. A budú to hráči, ktorí spravia nám tú radosť. Ja myslím, že sme zhrnuli všetko to, čo bolo napísané, to, čo sme chceli. Vnímam to v takých dvoch rovinách. Prvá, bolo málo času na prípravu na Extraligu, preto potrebujeme trpezlivosť a pochopenie zo strany fanúšikov a podporu aj v tých ťažších časoch a veľa dobrých a pozitívnych nápadov. A taktiež potom aj v rámci tej ligy, ktorá začne zápasom v Košiciach 15. septembra, pokračuje 17. septembra v nedeľu doma zápasom so Slovanom a potrebujeme podporu a potom aj v tých ďalších zápasoch, aby aj keď sa nebude vyhrávať, aj keď nebude 13-15 zápasová séria víťazstiev, tak ako to bolo minulý rok, tak aby tí fanúškovia boli verní a stali za tým klubom. Presne tak, ale ja myslím, že to bude dobre. Tak by som to asi uzavrel. Myslím si, že to bude dobre. Tak veríme aj my. Je ešte niečo, čo by ste chceli povedať? Myslím, že sme zodpovedali všetky otázky, povedali sme všetko. Teším sa na sezónu. Ešte z tohto miesta možno chcem pozvať fanúšikov na zápas, ktorý sa odohrá v piatok 25. proti Košiciam, myslím, čas je o 18. a 29. proti Liptovskému Mikulášu taktiež o 18. je čas. Takže nech si prídu užiť dobrý hokej, schladiť sa trošku v tých horúčavách. No a potom už necháme všetko na prípravu na to 17.9. Teším sa na sezónu a dúfam, že bude dobrá. Ďakujem veľmi pekne za váš čas, že ste si našli, že ste prišli, poinformovali o tom, čo je nové. No a taktiež dúfame, že aj úvod sezóny, potom celá sezóna bude pozitívna, dobrá a že budeme sa baviť tým hokejom. No a ja ďakujem za pozvanie, pekný deň. Rádio Paráda. Sponzorom tohto podcastu je fanzone.sk, e-shop s fan predmetmi pre pravých fanúšikov.